Nesme sa navzájom. Pomáhajme si, buďme si navzájom oporou, nesme si bremená, buďme priateľmi. Priateľstvo, áno, to je krásna vec. Ale nevždy vieme, ako byť dobrými priateľmi. Určite všetci poznáte príbeh Joba. Jobovi sa prestalo dariť len tak zo dňa na deň. A bál sa, že sa to deje preto, že zhrešil. No Boh ho len skúšal. A namiesto toho, aby mu boli jeho priatelia oporou, robili niečo úplne iné. Poďme sa teda pozrieť, ako to nemá vyzerať. Ona je Jedenková. Ona je Janka Kulku, Janka Kulku, čo má urváre je pred... Tak ako sa ti darí? Je to už lepšie? To sa mi pred očami. Je to stále horšie a horšie. Už nevládzem. Dobrý Bože, prečo ma toľko trápiš? Vybral si ma za terč, keď sa teším na spánok, že aspoň tam sa mi uľaví. Ty ma nesíš s nami. Ak som zhrešil, prečo mi neodpustíš môj hriech a takto ma trestáš? A Job, dokedy budeš takto rozprávať? Boh je predsa spravodlivý. Za niečo ťa musí trestať. Ak budeš Boha prosiť o odpustenie, bude sa ti opäť dariť. Len musíš urobiť to, čo som ti povedal a bude dobre. Viem, že som nezhrešil, no môžem sa súdiť s Bohom? Veď on nie je ani človek. Ach Bože, prečo si ma nechal narodiť sa? Blá, blá, blá. Strašne veľa rozprávaš, ale to ešte neznamená, že máš aj pravdu. Hovoríš, že si nehrešil. Bodaj by to tak aj bolo, ale pochybujem. Boh vidí, ktorí ľudia sú zlí a keď prestaneš hrešiť, začne sa ti dariť. Áno, iste, vy všetci ste dokonalí. Keď vy traje umriete, vymrie s vami všetká múdrosť sveta. Ja mám predsa tiež rozmakový. Toto všetko predsa viem. Kiež by ste radšej mlčali, to by bolo oveľa múdrejšie. Odkedy má Boh hovorcov? Rozumný človek by takto nerozprával. Podľa mňa chceš týmito rečami zakryť nejakú vinu. Určite si zhrešil. Tváriš sa, ako by si bol múdrejší než my. Alebo si tu snáď bol ešte pred stvorením sveta, alebo si nebodaj členom nejakej tajnej Božej rady. Na Boha sa hneváš, preto takto rozprávaš. Kto si ty, aby si tvrdil, že si nespáchal hriech? Vy traja ste príšerní priatelia. Keby ste vy boli na mojom mieste, ja by som sa nezachoval tak, ako vy len obvinujete a krútite hlavou. Pravý priateľ by mal radšej pozbudiť a byť súcitný. Ako nám môžeš niečo také povedať? Vraj príšerní priatelia! Pozri, Job, máme ťa radi. Veď preto sme aj za tebou prišli, keď sme sa dopočuli, čo sa ti deje. My ti chceme len pomôcť, veď ti dávame rady. Ja nepotrebujem vaše rady, ale vašu podporu, vaše pochopenie a váš súcit. Veď priatelia sme uniesť navzájom. Cestu nenachádzam, keď okolo mňa hriech už rozkladá stan, aj keď nepriateľ zúri, ja nezaváham, svoju záchranu mám. Hľadím na kríž, skoro zjav sa nám, skoro príď Ježiš, z prachu dvíhaš ma sám, zmývaš môj hriech, znovu cítim, že mám tvoju nádej aj smer, svoje srdce dám pred tvoj trón, život dávam len tebe, Ježiš môj Boh. Buď mi svetlom dní, keď blúdim v tmách, buď mi priateľom, chcem počuť tvoj hlas, chcem počuť tvoj hlas. Niekedy teda iným ľuďom pomôcť nechceme. Alebo možno nevieme, hoci sú naši priatelia. Vždy by sme sa teda radšej namiesto dávania nevyžiadaných rád mali pýtať, ako ti môžem pomôcť, priateľ môj. Často sa nám stáva, že nemáme energiu ani čas iným pomôcť. Tak, ako aj Šimon Cyrenejský.
uťahaný, aj určite hladný z práce sa teší domov. No a stretne sa s davom. A pomôcť cudzincovi s krížom je len prinútený. Poďme sa pozrieť na to, ako dnes sme sa navzájom vyzerá, keď je neochotné. Tak. Konečne môžem ísť domov. Na dnes mi stačilo. Nie, že by som prácu na poli nemal rád, ale už som vážne unavený. Hlavne sa nikde nezdržať, nech som čím skôr doma. Zdravím, Šimon. No čo, ako ide život? A čo synovia, Alexander a Rufus? Výborne, máme sa skvelo. Manžo ťa včera spomínal. Určite by sa potešil. Nechceš ku nám zájsť? To je veľmi milé pozvanie. Ďakujem. No dnes nie. Už som vážne unavený. Ale určite však prídeme na budúce. Vezmem aj chlapcov. Tak dobre, teším sa. Ahoj. Maj sa pekne. Och nie. Hádam sa mi podarí vyhnúť tomu davu. Naozaj dnes nemám čas na takéto zdržanie. Asi si ma s niekým mýlite, len prechádzam okolo, nechcem problémy. Tuším, som zle počul, ako sa omôžeš takto odpovedať rímskemu vojakovi. Okamžite poď sem! Pane, naozaj mi ho je veľmi ľúto, ale synovia ma už doma čakajú. Ja som sa ťa nepýtal, to bol rozkaz. Vezmi ten kríž a modli sa, aby som ťa nepotrestal za tvoju drzosť. Ďakujem ti, že berieš moje praviny. Ja som nedôležitejší. Prechádzaš s krížom krvavým, dúfáš, že sa zastavím a utriem ti krv bielou šatkou, čo mám, si plný rád. Viem, že ja, tvoja šiestá rána som, každou hádkou s priateľom, každým hriechom, ktorý mám, ťa pribíjam. Viem, že ja ťa predávam jak Judáš a ty mi odpúšťaš. Prechádzaš s krížom v objatí, dúfáš, že sa nestratím a budem s tebou ako Šimon niesť tvoju bolesť. Viem, že ja, tvoja šiestá rána som, každou hádkou s priateľom, každým hriechom,
ťa pribíjam, viem, že ja ťa predávam, jak Judáš, a ty mi odpúšťaš, Mesiáš. Hoci Šimonova pomoc bola neochotná, pri nesení kríža určite pochopil, že niesť Kristov kríž bolo to najlepšie, čo mohol v ten deň urobiť. Teda Kristov kríž je to, čo symbolizuje obetu a aj pomoc blížnym. A o tom je aj ďalší príbeh. Príbeh svätej Alžbety Uhorskej. Krásny deň na prechádzku, však? Áno, isté. Pani, nemáte kúsok chleba? Nemám pri sebe chlieb, no nemôžete tu len tak ležať na zemi, veď prechladnete. Máte kde spať? Nie, pani. Choď prosím na zámok, priprav mu izbu. Pani, ale veď viete, že vaša svokra nebude mať z toho radosť. Veď už predsa v minulosti vás upozornila, že ak budete na zámok nosiť tulákov, tak... Tak ma vyhodí zo zámku, ja viem. Tak budeme len dúfať, že sa to nedozvie. Dobre teda. Veď vy máte rany, tečie vám z nich krv. Radšej sa ma nedotýkate, ja som málomocný. Tak ja som Alžbeta Uhorská. Nie, málomocenstvo to je nemoc. Len žartujem. Viem, čo je malomocenstvo a viem aj to, že ani Ježiš sa ho nebal. Preto sa nebudem báť ani ja. Pani, do zámku ste priviedli už toľko tulákov, že nemáte ani jednu voľnú izbu. Tak, ho dáme do takej, kde už niekto býva. Ku mne? Nie, ku tebe nie. Dáme ho do mojej izby. Je málomocný. Treba mu ošetriť rany. Viem, že by sme sa malomocných nemali dotýkať. No keď sa ich nebal Ježiš, nebudem sa báť ani ja. Pomôžeš mi s ním? Malomocný? No, nie, že by som vám nechcela pomôcť, no nejak ma začali bolieť ruky. Dobre teda, no. Tak poďme. A prečo to vlastne robíte? Veď ma ani nepoznáte. Ale ja vás predsa poznám. Poznáte ma? Odkiaľ? Poznám Krista a Kristus je vo vás. V každom trpiacom by sme ho mali vidieť. A čo je hlavné? Mali by sme si pomáhať a niesť sa navzájom. Ja som vedela, že ty zas niečo vyparátiš. Čo si ty len za nevestu? Tuláka vloží do vlastnej manželskej postele. Počkaj, až to poviem tvojmu mužovi. Ľudovít! Ľudovít! Áno. Pozri sa, Ľudovít. Vidíš, čo priniesla do vašej postele? Okamžite ju pokarhaj. A keď sa o tom dozvedia dvorania, to bude len povyku. Mama, ale veď tam neleží žiadny tulák, ako si spomínala. Na posteli je kríž. Krásny. Ja vidím len Krista na kríži. Ja túžim dnes hľadať tvoju tvár, dnes túžim počúvať tvoj hlas. Túžim hľadať tvoju tvár, túžim počúvať tvoj hlas.
že tá Alžbeta teda vedela, ako sa máme chovať jeden ku druhému. No možno si poviete, ale veď to bolo dávno, v dnešnom svete sa takéto správanie nenájde. Tak my vám teraz ukážeme, že aj v dnešnom svete sa môžeme správať jeden ku druhému s láskou. Joj, ja sa to snad nikdy nenaučím. Musím sa viac snažiť, keď chcem byť ako Messi. A okrem toho, ani strely na branu mi dnes veľmi nejdú. Ako teraz porazíme v zápase Kraviancov? Ocko mal asi pravdu. Nikdy zo mňa nebude profesionálny futbalista. No čo, Milánko, ste pripravení na prehru? Stalo sa niečo? Prečo sa nerozcvičuješ? Čo je ťa do toho, Lukas? Vieš, že v škole sa nebavíme a na ihrisku sme predsa rivali. Nemôžem ťa informovať o taktike tímu. Chceme predsa vyhrať. Toto je súčasť taktiky, no nezdá sa mi. Áno, zmia súpera. Vidíš, už som ťa zmiatol. Ale vážne, Milan, povedz, čo sa deje? Nič. Tak dobre, poviem ti to, ale ak to niekomu vytáraš, tak si na teba vymyslím, že spíš v pyžame s obrázkami princezien a všetkým to poviem. Ako vieš, že mám také pyžamo? Robím si srandu. Tak dobre, nikomu to nepoviem. Nič sa mi nedarí a nie len na ihrisku, nikde. V škole mám zlé známky a ocko povedal, že ak sa to nezlepší, zakáže mi futbal. Aj tak neverí, že by som mohol byť profi futbalistom. Ani na moje zápasy nechodí. S tými známkami by sa niečo dalo urobiť. Moja sestra mi občas robí doučovanie. Môžeš prísť ku nám a budeme sa učiť spolu. To by šlo. A s ockom sa skús porozprávať. Niektoré veci sa vyriešia až rozhovorom. Keď mu vysvetlíš, ako veľmi ti na futbale záleží, určite to pochopí. Áno, to by som mohol, no neskúšal som sa s ním o tom rozprávať. My chlapi nemávame také rozhovory. Ver, že aj chlapi potrebujú také rozhovory. To predsa nie je slabosť, ale predtým, ako zajdeš za ockom, zajdi za Ježišom. Mne vždy v takýchto chvíľach pomôže. A ak sa budeš chcieť s hocičím, čo ťa trápi, porozprávať, som tu kedykoľvek pre teba. Ďakujem, veľmi si to cením. Ale prečo to vlastne robíš? Veď toľkokrát som bol na teba zlý a ty mi teraz pomáhaš? Vždy v takýchto situáciách si spomeniem na jednu vetu v Biblii. Neste si navzájom bremena a takto naplníte Kristov zákon. A o to sa chcem snažiť. Tak, a teraz už stávaj, ideme hrať. Vieš čo, na to, že si Kravianec, nie si až taký zlý. Ty na Kubašana tiež celkom ujdeš, mier? Mier. A teraz sa priprav, lebo vás ničíme. Tak to chcem vidieť. Myslíš, že Ježiš má rád futbal? Ak áno, určite fandí nám. Snívaj ďalej. A keďže Ježiš fandí všetkým, zápas skončil remízou.